Ahoj, ja ťa vítam v dnešnej praxi, ktorá bude zameraná na skľudnenie nervového systému. Začneme v stoji a začneme pohybom. Takže môžeš kľudne začať tým, že budeš hýbať rukami, nohami, možno si budeš prípadať trošku divne. Každopádne, keď máme stres alebo toho máme veľa, tak to napätie sa ukladá v našom tele. Poď kľudne začať skákať. Vydýchni kľudne pusou, obzvlášť ak sa trošku zvýšil tep a zadýchala si sa. Nádych nosom, výdych ústami. Uvedom si svoje chodidlá v podložke, oporné body pod palcom, malíkom a v petách. Vytiahni sa za temenom hlavy, spustí ramená od uší a poď ešte sa začať trošku hýbať zo strany na stranu. Tvoje ruky sú uvoľnené, kolená sú jemne pokrčené na nohách. Dýchaj zhlboka nosom, prípadne vydychuj ústami. To je cvičenie z kundalíny jogy. A práve pomáha s rozprúdením energie v tele. Takže môžeš počuť aj to, ako tie moje dlane doťapnú vždycky na telo. Môžeš pridať, alebo naopak, ak sa dnes necítiš úplne dobre, môžeš to cvičenie robiť veľmi jemne a pomaly vo svojom tempe. Tak, ešte 10 sekúnd. 4, 3, 2, 1. Poď pomaly zastaviť. A zase vydýchni. Oči zavreté alebo pozerajúce špičku nosa do podlahy. Super. Pod nádychom vytiahnuť ruky nad hlavu. Ramena ostávajú od uší. Chytáš ľavé zápestie pravou rukou a s nádychom ideš do úklonu. Výdych. Nádych. Možno jemne otvoríš ten hrudník smerom hore k stropu. Cítiš, ako sa rozpínajú rebra na ľavej strane. S výdychom zaktívniš kôr, vrátiš sa na stred a to isté na druhú stranu. Takže nádych a úklon doľava. Môžeš otvoriť hrudník jemne do strany, hore k stropu. Navnímaj si pravú stranu tela. A s ďalším výdychom vrátiš na stred. Super. Poď na začiatok podložky. A ešte nás čaká trošku dynamickejší pohyb. Pod nádychom vytiahnuť ruky nad hlavu opäť. Môžeš za nimi aj mrknúť, ak by si chcel kľudne pod na špičky. A s výdychom vedomý pohyb dole, výdych. Ako keby si niečo za seba chcela hodiť. Nádych, vytiahneš ruky nad hlavu. A dynamický výdych. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Ešte dvakrát. Super, posledný krát nádych. Pôjdeš vzhúru. Pozri sa za dlaňami, možno vyjdeš až na tie špičky. Super, výdych, poď hlboký predklon. Uvoľni hlavu, krčnú páteř. Môžeš spojiť lakte, dať chodidlá na šírku svojej podložky a poď sa v tom predklone jemne zhupnúť. Teraz už chceme spomaliť, uvedomiť si, či nastala nejaká zmena v tele po tých dynamických cvičeniach. Super, ak sa nechce hýbať, môžeš ostať aj staticky, uvoľniť dlane, vyväz úplne hlavu, môžeš si pokývať áno, nie.
Odlož dlane do podložky a poď prejsť na všetky 4. V pozícii na všetkých 4 si uvedom svoje dlane pod ramenami. Prsty sú ako veľké slniečka, takže hodne od seba a celá tá tvoja dlaň je aktívna. Kolena na šírku tvojej panvy, bokov. A aktívny stred tela, jemne akoby zatiahneš pupík smerom k páteři. Super, pohľad smeruje do podložky. A s nádychom poď pustiť brucho dole, otváraš hrudník, pozrieš pred seba alebo nad seba a s výdychom poď zarolovať. A vo svojom tempe môžeš zavrieť oči, prechádzaš medzi pozíciami kočka kráva. Super, zatiaľ ostávaj tu. Ak cítiš, že máš v tele dnes viac energie a možno chceš skúsiť niečo trošku nové, tak podať ruky trošku širšie od seba. Prostredníčky smerujú do horných rohov podložky. Preklop prsty a prejdeme do psa s hlavou dole. Ak je to tvoj prvý pes s hlavou dole, tak sa po ňom trošku pohýbať. Prestúpať z chodidla na chodidlo, striedavo krčíš kolená. Môžeš aj pokrčiť kolena, vytiahnuť sedacie kosti vzhúru k stropu. Celá tvoja páteř je krásne dlhá. A podobný pohyb, alebo v podstate podobný princíp toho, čo chceme v pozícii kočka krava na 4, sa teraz pokúsime spraviť tu. Sú to tzv. Spinal waves, alebo vlny chrbticou. Teraz výdychom preklopiť panu, z toho ťa to prenáša dopredu, pozícia prkna. Aktívne prkno a s nádychom zase panu ťaháš hore, otvorený hrudník a pes hlavou dole. Nádych, preklopíš panvu, ideš cez vyhrbenie dopredu, prkno a nádych, vyťahuješ sedacie kosti vzhúru, pes hlavou dole. Skúsiš ešte 2-3 krát s nádychom dopredu, s výdychom naspäť do psa s hlavou dole. Ak to je pre teba moc, zostávaš na všetkých 4, kočka krava. Super. Každopádne sa všetci na tých 4 zase stretneme. Tak a poď teraz vytiahnuť pravú nohu do diaľky, prsty smerujú dole do podložky. Nádych mrchni pred seba, s výdychom poď pritiahnuť koleno a ideme do nízkeho výpadu. Zadné koleno ostane v podložke a prsty sú preklopené, takže opora v prstoch, podľa s nádychom otvoriť hrudník, pozri pred seba. Super, s výdychom posielaš ťažisko vzad, predná noha sa naťahuje. Nádych, opäť otváraš hrudník a teraz vyťahnuto koleno, vystíraš zadnú aj prednú nohu, je to taká rozšírená pyramída s výdychom. Nádych, pozrieš pred seba, nízky výpad a s výdychom pyramída. Poď ešte raz nádych a výdych. Super. Koleno ľavej nohy odkladaš do podložky, obe dlane prídu teraz z vnútornej strany tvojho chodidla. To pravé chodidlo môžeš dať trošku viac do strany, prípadne otváraš až na malikovú hranu a skús si navnímať, čo sa deje v tvojej pravej kyčli, v pravom boku. Stále otvorený hrudník, tu na nejak nepadáme. Rovné záda. A ak tam máš rozsah, môžeš prejsť až na svoje predlaktia. Ale iba ak to nebolí, malo by to byť viac menej príjemné. A zhlboka dýchaj. Zrovna oblasť bokov častokrát
Nie, že sa v nej držia emócie, ale zrovna v tejto oblasti sa nám častokrát drží napätie v tých fasciách, ktoré vlastne obalujú naše svaly. Ešte jeden nádych, výdych. A je to práve tým pravidelným pohybom, stretchingom, že sme schopní napätie z toho fasciálneho systému dostávať a držať ich pružné. Super, poď prejsť na dlane. Zase vráť chodidlo do stredu a odkroč späť na všetkých 4. Super, zase len s nádychom pustí brucho k podložke, pozri pred seba alebo nad seba. S výdychom vyhrabíš celú páteř. Super, nádych vrátiš na streď. Poď poslať ľavú nohu dozadu. Prsty dole do podložky a s výdychom priťahneš koleno dopredu. Opäť zadná noha ostáva v podložke, len akurát preklop na prsty. Nádych, otvor hrudník, pozri pred seba. S výdychom zatiaľ ide dozadu len ťažisko, natiahneš prednú nohu. Nádych, vrátiš vpred, otvoríš hrudník a s výdychom ideme do tej rozšírenej pyramídy na špičkách. Nádych, nízky výpad, koleno do podložky, s výdychom obe nohy vystieraš. Výdych, pyramída. Super, poď ešte jedenkrát. Nádych, obe dláne prídu z vnútornej strany chodidla. Poď odkročiť ľavým chodidlom viac von z podložky. Môžeš prejsť úplne až na tú malikovú hranu, ak je to príjemné, ak je ti v tom dobre. Otvorený hrudník, opäť dláne veľké slniečka, opieraš sa o všetky prsty. Vnímaš, čo sa deje v tvojej ľavej kyčli, ľavom boku. Super, ak chceš a máš rozsah, môžeš prejsť až na predlaktia. Opäť tú svoju pozornosť posielaj do ľavej strany, do ľavej nohy, do ľavého boku. Super, posledný dýchový cyklus. A s ďalším nádychom prejdi opäť na dlane. Olemuj chodidlo a vráť sa na všetky 4. Poď prejsť teraz do psa s hlavou dole, takže sedacie kosti do vysoko k stropu. Môžeš kľudne pokrčiť kolená a skúsiť tie sedacie kosti úplne vytiahnuť smerom hore, ako keby 2 lampičky chceli zasvietiť na strop. Potom pomalinky pod tie kolená vystrieť. Super. Môžeš teraz tou spinal wave alebo po svojom prejsť do prkna s nádychom. S výdychom poď úplne na brúško a nádych, otváraš hrudník, nízka kobra, lakte k sebe, lopatky k sebe, pohľad pred teba. S výdychom čelo do podložky a prejdi na všetky 4. Čaká nás ďalšia pozícia na prácu s kyčlemi, s bokmi. Opäť z tých 4 poď poslať pravú nohu vzad. Buď nechávaš na prstoch, alebo zdvihneš, prsty smerujú do podložky. Nádych a s výdychom koleno k pravej dlani a tvoje chodidlo ide smerom doľava. Čiže pozícia holuba. Kľudne si to trošku pošteluj, nájdi si bod, v ktorom ti bude dobre. Ak tá pozícia je pre teba náročná, môžeš zobrať deku alebo bloček a vypodložiť si vlastne priestor pod tou pravou hýždí, pod pravým zadkom, sedacími svalmi. S nádychom sa skús vytiahnuť za temenom hlavy, pomôž si dláňami, pozri pred seba, lopatky smerom po zádach a od seba a s výdychom poď buď na predlaktia, alebo úplne čelom do podložky.
Zase nechceme tu byť úplne dlho, ale súčasne chceme spomaliť a uvedomiť si náš dých. Uvedomiť si svoje telo, ako sa v ňom cítime, ako sa cítime v tej danej asáne. Nášmu nervovému systému dať vedieť, že sme v poriadku, že je všetko tak, ako má byť. Minimálne teraz v tejto praxi, ten čas, ktorý si venuješ pre seba. Super. S ďalším nádychom poď prejsť na dlane. Tak, môžeš dosadnúť na tú svoju pravú časť. Prejdi s ľavou nohou dopredu. Chodidlo olemuje, alebo prejde vlastne z vonkajšej strany pravého stehna. Skús si dosadnúť tak, aby sa celé to chodidlo dotklo podložky. Ak to nie je možné, ak ti toto telo nedovolí, tak ostáva na malikovej hrane. S nádychom si pomôž, vytiahni sa za temenom hlavy. A s výdychom ideš objať tú ľavú nohu, ľavá ruka za teba a rotuješ jemne do ľavej strany. Môžeš to teraz cítiť práve v tej ľavej strane, ľavom boku a jíždi. Super, s nádychom poď vrátiť na stred. Zase tú ľavú nohu pošleš za seba. Oprieš sa o obe dlane a prejdeme na všetky 4. Pozíciu si zase nastav tak, aby dlane boli pod ramenami, kolena pod tvojou panvou, alebo respektíve na šírku tvojej panvy, ľavú nohu rovno posielaš do diaľky a buď ostaneš na prstoch, alebo zdvíhaš od podložky. V tomto prípade zase aktívny stred tela. Pod výdychom pritiahnuto koleno k hrudníku, koleno ide k ľavej dlani, chodidlo do pravej strany a holub na opačnú stranu. Nádych, poď sa vytiahnuť za temenom hlavy, pomôž si dlaňami. A s výdychom ideš buď na predlaktia, alebo úplne čelom do podložky. Opäť, ak by si potrebovala, tak si tú ľavú stranu môžeš vypodložiť. Tvoja pozornosť zase smeruje k ľavej hýždi, k ľavému boku. Ale súčasne si skús poskenovať celé svoje telo, body, ktoré sa dotýkajú podložky. Super, s ďalším nádychom prejdeš na dlane. Otvorený hrudník, pozri pred seba a dosadáš na ľavú hýždi a pravá noha ide dopredu. Opäť je z vonkajšej strany ľavého stehna, ideálne celá ploská chodidla je v podlahe, ak to náhodou nejde, tak ostávaš na tej malikovej hrane. S nádychom sa vytiahneš za temenom hlavy, s výdychom poď objať pravé koleno, rotuješ doprava. Jemná rotácia, není to nič silové. Super, pomalinký vrát na stred. Noha ide opäť dozadu. Opri sa o dlane a prejdeme do pozície dieťaťa. Tentokrát kolena ale na šírku podložky, palce sú spojené a dosadáš až na päty. Ak by ti dosadnúť na päty nešlo, môžeš opäť zobrať deku alebo bloček a vypodložiť si čelo. Pošli tam dých, skúsi ho uvedomiť vo svojej bránici, v brúšku. Ako sa s nádychom rozpína dopredu, doprava, doľava aj smerom dozadu, do spodných zád. A
Skús ten dých vedome spomaliť. A čím plnší bude nádych, tak tým dlhší bude aj tvoj výdych. Môžeš si jemne premasírovať čelo po podložke, ak by ti vyhovoval práve teraz nejaký jemný pohyb. Super. Pomaly zastav, ak hýbeš hlavou a poď teraz prejsť do sedu. Môžeš spojiť kolená. Opäť nás čaká jemná rotácia v páteri. Začneme tentokrát na pravú stranu. S nádychom sa vytiahni za temenom hlavy. S výdychom otáčaš doprava. Tvoja pravá ruka môže ísť ako opora za teba. Prípadne si ju môžeš dať zase na yoga blok. A možno tentokrát môžeš ísť o niečo hlbšie. Pozrieť sa cez svoje pravé rameno. Super, s výdychom poď vrátiť na stred. Nádych a s výdychom rovno ľavá strana. Opäť tvoja ľavá ruka ide za teba a môžeš pozrieť až za svoje ľavé rameno. Hlboký dých smerom do brucha, do spodných rebier. Paráda, vráť sa na stred pomaly. A prejdeme do širokého sedu, už ostaneme na zemi. V tomto prípade doporučujem zobrať si buď yoga bloček, kľudne aj 2, alebo si pod seba zrolovať deku, aby bola trošku taká ako hrubšia. Je to z toho dôvodu, že ako náhle si na to sadneme, tak dáme boky o niečo vyššie a bude pre nás jednoduchšie udržať tú pozíciu širokého sedu. Nemusíš ísť na svojich 100%, sadni si tak, aby ťa to nejak veľmi neťahalo, aby ti v tom bolo príjemne. Ak potrebuješ pokrčiť kolena, že cítiš zadnú stranu nôh, je to úplne v poriadku. Skús sa tam naštelovať tak, aby si ale bola schopná držať rovnú páteř. S nádychom sa zase vytiahni za temenom hlavy a s výdychom pôjdeme pomalinky do predklonu, ten vychádza z našej panvy. A uvidíš, ako ďaleko ťa to pustí. Nie je tu vôbec teraz snaha o výkony. Ono práve keď máme to telo už v stave, že je v strese alebo až smeruje nejak do úzkosti, tak ešte viac ho zaťažovať nemá moc zmysel. Takže skôr skús uvoľniť a ísť iba do takého rozsahu, kde ti proste dobre, kde cítiš, že by si kľudne mohol ostať nejakú dobu. A uvoľni svoju vrchnú časť tela, hlavu, krčnú páteř a vráť sa k svojmu dýchu. Skús vnímať, na ktoré miesta tá pozícia pôsobí, kde to najviac cítiš. A možno aj aké emócie vyvoláva. Či je ti dobré, či sa cítiš kľudnejšie, alebo naopak práve preto, že už spomalujeme, tak prichádza nejaká frustrácia, nechuť, smútok. Je to úplne prirodzené, normálne a na yoga podložke je všetko vítané. Skús tým zostať. Super, ešte dajme tomu 2 cykly dýchu. Splná dýchaš do brucha, do spodných rebier. Celý trup sa rozpína do 4 strán. Tak a s ďalším nádychom poď pomaly pomocou rúk prejsť zase do sedu s rovnou páteří. Super. Poď teraz spojiť chodidlá k sebe.
Môžeš kľudne ostať sedieť na tej deke, alebo ak ti už nevyhovuje, tak ju dáme teraz bokom. Spojíme chodidlá. Skús kolena aktívne ťahať, tlačiť od seba do podložky. Zase otvorenie kyčly. Otváraš aj svoj hrudník, necháš to srdce žiariť vpred. Vytiahni sa za temenom hlavy veľký nádych. A s výdychom opäť hlboký predklon. Môžeš kľudne prepliesť prsty okolo chodidiel. Poď 2 až 3 nádychy, výdychy. A s ďalším nádychom poď prejsť do rovného sedu. Opri sa o svoje dlane za sebou, chodidlá opreté o podložku, kolená smerujú hore k stropu a poď len pustiť do jednej, do druhej strany obe kolená. Vôbec nezáleží, ako ďaleko sú chodidlá od seba. Akurát si tam nechaj priestor a chvíľku takto zo strany na stranu. Ako také stierače na aute. A zhlboka dýchaj. Skús otvoriť hrudník zase. Nepadaj moc do tých ramien a do tých dlaní. Aj keď už spomalujeme pohyb, tak sa snažíme vedome vnímať, čo sa kde deje a čo s tým telom robíme. Super. Poď zastaviť na stred. Tak. A prejdeme teraz ešte do pohodlného sedu, ktorý môže byť buď na pätách alebo skrížený set. Na záver tejto praxe nás čaká ešte dýchacie cvičenie nádych Shodhana, ktoré je práve veľmi dobré pre skľudnenie nervového systému, ale hlavne pre nájdenie nejakej rovnováhy a balansu v tele opäť. Takže nájdi si miesto, kde môžeš pohodlne sedieť. Doporučujem kľudne zase vypodložiť boky tvoje, takže sadnúť si buď na yoga bloček alebo na zloženú deku. Prípadne, ak ti je náhodou trošku chladno, tak si zober nejakú mikču alebo na seba hoď deku. Poď si zavrieť oči, vytiahnuť sa zase za temenom hlavy, uvedomiť si sedacie kosti, či už sa dotýkajú podložky, deky alebo yoga bloku. S nádychom vytiahni len ramená k ušiam a s výdychom uvoľni. Super. A teraz tvoj ukazovák a prostredníček príde do oblasti medzi obočím a nachystaj si palec a prsteník alebo malíček. Mne viac vyhovuje palec a prsteník. Nádych cez obe nosné dierky. Výdych cez obe nosné dierky. Poď zakryť pravú nosnú dierku, nádych hlavou. Zakry ľavú a výdych pravou. Nádych pravá. Vymeň, výdych ľavá. Nádych ľavá. Vymeň, výdych pravá. Nádych pravá. Vymeň. Vymeň, výdych pravá. Opäť pokračuješ takto vo svojom tempe niekoľko cyklov dýchu.
Po následujúcom výdychu ľavou nosnou dierkou podzložiť ruku. Nadýchni sa cez obe nosné dierky. Vydýchni cez obe nosné dierky. A skúsi všimnúť, či cítiš nejakú zmenu v tele, emočne. Super. A než tú prax úplne zakončíme, môžeš ešte jemne rozklípkať oči. Poď si jemne premasírovať svoje trapezové svaly. To je miesto, kde sa združuje hodne napätia, obzvlášť v dnešnej dobe a počítačových robotách. Takže sa povenuj tým miestam, kde cítiš, že je nejaký tlak, že je možno nejaké zatuhnutie. Môžeš prejsť až k lebke. Jak tie svalíky vlastne idú od ramena, od zad až smerom k tvojej hlave. Obe strany. Nezabudni dýchať. A možno už teraz vnímaš, že jedna strana je na tom lepšie, druhá možno horšie. Super. Pomalinky uvoľni dlane na kolená. Dám ti možnosť, buď zastav video, ostane ešte v tom meditačnom sede, dopraj si nejakú krátku meditáciu, rozjímanie, alebo sa môžeme túto prax spoločne ukončiť a môžeme sa presunúť na záda. Obe varianty sú v pohode. A na zádach môžeš ísť do šavasány, alebo môžeš spojiť chodidlá a pustiť kolena od seba. Opäť je tu varianta aj toho, že sa môžeš prikryť dekou, spraviť si to príjemné, cozy. A so svojím výdychom skús doľahnúť, nechať telo oťažieť. Uvedomiť si všetky body, ktoré sa dotýkajú podložky. Jemne pritiahni bradu k hrudníku, natiahni aj krčnú páteř a uvoľni mimické svaly. V šávasáne alebo v krátkej meditácii môžeš zostať, ako ti je príjemné. A tak dlho, ako máš možno zostať, ak sa náhodou ponáhľaš, alebo už potrebuješ prax ukončiť, poď spojiť dlane, buď u tretieho oka na čele, alebo u tvojho srdca na hrudníku. Jeden veľký nádych a výdych. Namaste.